Túto rodinu sme spoznali, keď prišiel krátko do rodiny Roli. Prišli k nám sa poradiť, ako čo najlepšie, aby sa teda zaklimatizoval u nich doma, lebo si teda prešiel, keby ten prechod z tej profesionálnej rodiny nebol úplne taký jednoduchý, tak sa mi zdalo, že je dobre využiť vlastne dotykovú terapiu práve pri dieťati aj väčšom, aby teda mohlo ľahšie prísť k zblíženiu medzi rodičom a teda dieťaťom. Tým, že už mám niekoľko ročné skúsenosti s prácou s rodinami a s dotykovou terapiou, tak sa mi zdalo, že práve aj väčšie dieťa, ako bol Roli, keď prišiel, mal 1,5 roka, sa mi zdalo, že bol menej kontaktný s rodičmi. Že chýbal tam taký ten, taká tam nejaká blízkosť, ten kontakt. Tak som teda oslovila rodičov, že či by mali záujem. Zuzka Petrincová nám začala vysvetľovať, ako dotyková terapia funguje, čo obnáša. Priniesla si aj rôzne pomôcky, prišli priamo sem domov, aby Roli bola aj vo svojom prostredí. Pretože ona nám predtým hovorila, že dá sa aj s dieťatkom priamo pracovať, ak chce. Roli je taký, že nemá rád dotyky a s tým aj pracujeme, aj preto s dotykovou terapiou. Takže on ani na tom prvom stretnutí, ani na tých ďalších absolútne sa s Rolím nedalo pracovať. Takže sme pracovali s bábikou alebo s pomôckami, alebo sme sa viac rozprávali. A ja som sa s tým všetkým pomaličky začala oboznamovať. Začala som si to čítať a začali sme s Rolím prvé veci skúšať. Ale keďže on je taký, že úplne nedotykový do začiatku, tak to bolo veľmi ťažké a museli sme si hľadať tú našu správnu cestu. A preto bolo dôležité nájsť si správne miesto, čas, všetko pripraviť a všetko dopredu mať dobre zorganizované, pripravené, aby keď už ideme priamo dotykovú terapiu a sa jej venovať, aby Roli bol v pohode, aby nebolo nič rušivé okolo neho, aby mal ticho, pokoj a aby sme ju mohli robiť. A na základe toho my sme si veľmi veľa rituálov vytvorili. Či už to bolo pri prebalovaní, pri kúpaní, zo začiatku pri týchto činnostiach, lebo tieto činnosti boli pre neho také, že musia sa spraviť a musí to niekto pre mňa spraviť a musí sa ma vtedy aj dotknúť. A to boli jediný čas a jediné miesto, kde sme to mohli začať robiť. A samozrejme, že nie rukami hneď, ale musela som využívať rozličné pomôcky, aby som sa k nemu najprv mohla priblížiť. Začali sme si všímať všetci aj Roliho krsna, čo je Roli mu príjemné, aké dotyky, čo môžeme spraviť, aby mu to bolo príjemné, aby ho to nevyrušovalo. Ale zároveň sme si aj všímali, že čo mu je nepríjemné, čo ho napríklad štekli, ktoré miesta nechce, aby sme sa ho dotýkali. A tie sme sa snažili potom pri dotykovej terapii sa im vyhýbať, aby ho nerozptilovali, aby sa nezačal smiať, alebo aby mu to nebolo nepríjemné. A takto sme si naozaj vymieniali informácie najprv o tom, čo nám Roli komu dovolí a ako. A s tým sme aj začínali. Napríklad to bolo tak, že manžel si všimol, že Roli mu sa páči štetce na make-up. A s tými som aj začínala úplne ako s prvými. Že som, keď už som ho mala vyzlečeného a bol už prebelený, ešte vtedy mal plienky, tak bol v tej plienke a mala som v izbe teplo, aby mu nebolo zima samozrejme. A s tým štetcom som jemne začala prechádzať po chodidle zo spodu. A to sa mu veľmi zapáčilo, potom začal chodiť za mnou s tým štetcom, že ešte lahol si, dal si dole ponožku a aby som mu prechádzala s tým štetčekom, mi to ukázal. A postupne sme tak prechádzali po tých nohách vyššie, na brucho, potom aj na tvár som mohla prejsť. A to boli také úplné začiatky, že cez nejakú pomôcku, cez niečo. A potom samozrejme pri kúpaní, lebo Roli nechcela ani, aby sme mu dávali ruku do vaničky, aby sme sa ho dotýkali, aby sme ho mydlili alebo čokoľvek odmietal, tak sme začali tiež cez pomôcky. Máme takú húbku, takú rybku a s tou sme začínali, že jemne ako stekala voda, tak som mu prechádzala po tele, po chrbátiku a to sa mu veľmi začalo páčiť. A vtedy aj dovolil, aby som ruku ponorila do vody, lebo vedel, že ak to nespravím, tak tá voda nebude stekať.
Takže to boli také úplne prvé začiatky, keď som len objavovala, čo môžem a čo nie. Že my sme nemohli prejsť hneď na dotykovú terapiu a masáže priamo, ale museli sme zistiť, čo, cez čo sa dá k nemu dostať. Skôr to bolo zo začiatku pre neho taká akože len hráčka, ako keby zábava. Nedovolil si ako keby kontakt, hej, že na to jeho telo. Ale teda mama Marta je neuveriteľná. A teda, keď sme sa aj stretávali pomedzi tie stretnutia, tak to bolo skôr o tom, že tak ja som ako keby sa pýtala možno, že čo zafungovalo, čo nezafungovalo a sme spoločne hľadali, že čo môže vyskúšať. Iné, pani Marta je veľmi, veľmi teda tvorivá mama, žena, ktorá neuveriteľné možnosti našla. A aj pre mňa je ako keby takou inšpiráciou. Že cez vône, cez olejčeky, cez rôzne omôcky sa pomaly postupne začala približovať aj, že k rolím. Keď sa aj hneval, tak hádzal sa o zem, plakal na zemi, búchal si hlavu a videli sme, že chce, aby ho niekto objal, chce, aby niekto bol pri ňom, ale nedokázal to prijať. Takže ja som zo začiatku ho nechala na mieste, kde som vedela, že je bezpečné, len som tam pri ňom sedela a on plakal a to boli niekedy dlhé minúty a pre mňa to bol neskutočne dlhý čas a tým, že som nevedela, ako mu pomôcť, pre mňa to bolo nesmierne ťažké. Ako pre mamu, ktorá to svoje dieťatko nemôže zobrať, nemôže ho objať, nemôže si ho pritúliť a pomôcť mu. Takže tým aj tá dotyková terapia nás ako keby zbližovala. Vytváral sa postupne medzi nami ten vzťah, že ako mi aj on dovoloval tie dotyky, najprv pomocou tých pomôcok a potom samozrejme už som mohla prejsť, že som ho mohla rukou hladkať, tak to som videla napríklad aj pri tom hneve, keď sa hneval, že zo začiatku bol taký, že rozplakal sa, bol na zemi, plakal, ale postupne sa ku mne približoval. Nesmela som sa ho dotknúť, ale on sa len posúval ku mne a niekedy sa len k mojim nohám posunul a už keď ich cítil, už sa začal ukludňovať. A to som videla, že ako v tej dotykovej terapii pokračujeme, ako v tých cvičeniach a vo všetkom, čo robíme, tak postupne on nadobúdal seba dôveru v to, že áno, si tu, chceš mi pomôcť a chceš mi pomôcť aj tak, že ma objímeš alebo že ma chytíš. Na týchto situáciách som to videla a postupne sme sa dostali až k tomu, že teraz už je taký, že aj keď plače, tak ho môžem objať. Že si ho môžem zobrať na ruky a objať ho. To je jedno z takých. A potom to, ako príjma dotyky, že veľmi začal byť taký... začal dotyky vyžadovať. Zo začiatku vôbec nechcel, spával som v postielke, nemohla som sa ho dotýkať, nemohla som ho uspávať, vo vaničke bol sám, v tej vode sa člapkal, ale nechcela by som bola pri ňom. A teraz už aj mi dovolí, aby som tam do tej vaničky dala ruku, aby som s tými, mám také fúkacie hračky, ktoré striekajú vodu, tak s tými ho môžeme sa hrať. Čiže všetko toto, kedy aj mne dovolí sa ho dotknúť, kedy ho môžem objať, že aj keď je už smutný, tak pribehne a nechá sa objať, nechá sa potulkať. A takisto nechcel s nami napríklad ani v posteli ležať, on mal svoju postielku, tam si zašiel a v tej postielke sám zaspával s tým, že napríklad si búchal hlavu. Potreboval sa uvoľniť, všetok ten stres a napätie a začal si búchať hlavu. A takisto sme nevedeli, čo s tým. A aj toto, tá dotyková terapia nám pomohla, že aj s týmto búchaním postupne prestal. A ďalšie, našli sme si hranice. Zistili sme, kde sú roliho hranice, my ich rešpektujeme. A keď nám on povie, že toto už si neprosím, alebo tento dotyk stačí, tak aj my už vieme, že áno, je to tak. Že nie je to len preto, lebo že by nás odmietal, ale áno, je nasýtený do toho dotyku. A môžeme teraz byť spokojní a je to v poriadku. No keď to môžem, akože nerada nejak veľmi porovnávam, ale keď som zažila ich ako rodičov s rolím, možno prvýkrát u nás v návrate, tak roli bol také typické dieťa, nezakotvené, že nemal problém sa priblížiť k nám, ako keby k cudzím, ísť ako keby hejš do nejakého až blízkeho kontaktu. Chce sa nám zapáčiť,
Že bol taký veľmi čarovný, jeho úsmev je teda naozaj čarovný. Ale že som si teda všimla, že nebol ani k rodičom nejak, ako keby, hej, že tá jeho blízkosť, že to bolo skôr naozaj, že sa chcel sa zapáčiť všetkým, že nevedel ešte rozoznať teda tých svojich ľudí. A že keď teda za ten skoro 2 roky sa už nejak poznáme, tak vidím, že postupne, ako naozaj ide to tak, môžem povedať, že pomalými krokmi, ale postupne vidím aj teda, čo sa spolu rozprávame s maminou, ako sa postupne k ním približuje a dovolí sa teda aj rodičom približiť k nemu. Sám si vie ako keby povedať, že čo má rád, čo nemá rád. Dokonca už dokáže sa zahrať aj na bábätko, že si dovolí, akože dovolí mamine ho mať v náruči ako bábätko. Akože to sú neuveriteľné pokroky oproti tomu, že nechcel byť ako keby, hej, že vôbec nejak v blízkosti. Väčšina teda detí, keď skúšame teda nejaké prvky dotykovej, tak majú veľmi radi hojdanie vsa v deke. Hej, že u Roliho to bolo na začiatku úplne nepriateľné, hej, že to vôbec nechcel. A teraz rodičia hovoria, že si to aj sám vie vypýtať, vie si to užiť, hej, že s rodičmi. A čo sa teda veľmi teším je, že môžu zažívať taký ten kontakt, aj blízkosť pri spoločnom spaní. Možno, hej, že už vie si sám povedať, že kedy teda ide sa sám rozhodne ísť možno k rodičom sa pritúliť. A už to nie je len teda spanie v postielke samostatnej, tak aj to ma akože veľmi teší, že takéto vidím pokroky.